Jaskyňa Domica je na slovensko-maďarskej hranici. Kým u nás nefunguje nič, v Maďarsku nájdete takmer všetko. Aj preto v tejto oblasti Gemera môžete na vlastné oči vidieť turistický ruch na slovenský spôsob. Prírodný úkaz denne navštívia stovky turistov. Okolie je však zanedbané, opustené parkoviská a zarastený areál bez jediného človeka pripomínajú skôr spustošenú krajinu po jadrovom výbuchu než turistickú oblasť. Okrem jaskyne tu nenájdete nič. Niet sa kde najesť, osviežiť, prespať ani sa zabaviť. Rodinka z Holandska neskrývala zhrozenie. Nehnevajte sa, ale u vás nič nie je. Ani kemp, ešte aj jaskyňa je v pondelok zatvorená, žiadne miesto na oddych, reštaurácia, nič. Sadli sme do auta a odišli do Maďarska. Keď to bude takto, tak to asi bude veľmi smutné a nikto sem chodiť nebude. V Domici príde človek, zaplatí parkovné, má viacej možností. Môže ísť do jaskyne, von z jaskyne, do jaskyne, von z jaskyne, do jaskyne, von z jaskyne, to je všetko. Pritom k Teleku je zadarmo parkovanie, široká ponuka služieb. Smutné slová rozhorčených turistov potvrdzuje aj starosta. Investor, ktorý tu postavil obrovský areál, pred 2 rokmi odišiel, vraj sa mu tu podnikať neoplatilo. Toľko finančných prostriedkov, koľko sa tu preinvestovalo a takto nechať ležať a nikoho to nebolí. A tak sa turisti hneď po prehliadke vyberú o kilometr ďalej, do Maďarska. Tam nájdú hotely, reštaurácie, kempy aj program. Podnikatelia žiaria spokojnosťou. Pre nás je to len dobre, aspoň prídu všetci k nám. Sme radi, ale viete, ešte lepšie by bolo, keby ste sa o to starali aj vy. Všetci tvrdia, že na Slovensku nič nie je. Ja tomu nerozumiem. Problémom na Slovensku asi nebudú len peniaze, ale aj postoj k podnikaniu v turistickom ruchu. Nikto nevie, ako dlho bude ešte areál pri Domici chátrať a zývať prázdnotou. Dnes už môžem povedať, že nefunguje tu vôbec nič. Marianu Jázia, Ivana Vánsová, televízia Markíz.